s 50-ročnou mníškou, Šrebetná, Maďarka to bola. Nemyslím si, že neohovárala. Medzi Maďarmi ma ohovárala, že... A som chodil aj so staršou než ja. Nie iba s mladými babami, aj so staršou som chodil. A koľko máte ročné skúsenosti s kurvami? Koľko ročné skúsenosti? Ja už o 13. Dobre, a ty keď si hovoril, tak to už za tú dobu už si stiaž na geca, za tú dobu? Určite. Hej? Určite áno. Tak nejak, no. Ale to unaví. A ja už mám kokos zničený. Daj pokoj, som vám niekde, že jeden chlap, že dáva do výfuku auta, do každého dáva kokos. Že jebe auta ako na parkovi. Počuješ, a dával sa, tú mníšku si dal? Mníšku? Pravda, že musel dať dole hábit, lebo nevedel som, kto to je. No pekne. Ako mala. Ale že jeden chlap v Amerike Černoch, že znásilňuje v výfuky aut na parkovisko, že išiel 15 rokov doba. Ale? No, chytili ho. Nejakého Černocha, neviem. Že znásilňuje auta na parkovisko, dáva do výfuku káž. Tebe jebe. A niekoľko rokov, že to robil v Amerike. Ja aj tak. Chytili ho, že to je, že on není, že je pedofil alebo nekrofil, a že je autofil, no. Autofil. A jebe auta do výfuku, koho to? Tebe. A nahatý Černoch, takýto koho dá do výfuku. Ale. No. A jebe to aj v noci, aj chytili ho. A ty si mal aj niečo so zvieračom? Alebo... Nie. Je treba tam do slona a klon by ma roztrhal, čo si myslíš, takým kohutom. A ona jebe s tým koňom, aj fajčí ho, nevláte chodiť ani osprávať, to už je kone zničili. Čo si myslíš, že to je v poriadku, že zviera si je pohne? A so je baba, je na internete, že ju pes líže a pes jebe, aj to som videl. Baba blondína jebala s tým, ako komisárom Rexom. Ty vieš, ako s tým psom. Jevem komisár Rex, že lízal je pišu a potom ju jebal ako šiaci stroj. No. Čo ti jebe? Aj s obsom. To býva aj zvieracie pohodnosti, že ja treba si idem s pavúkom, nie? Čo? Pekne.